Štátna opera v Banskej Bystrici obohatila svoj repertoár o dva svetoznáme baletné tituly Igora Stravinského Vták ohnivák a Petruška, dva príbehy o ľudskej slobode a nemožnosti ovládať a vlastniť dušu človeka. Vznikli v 20. storočí v období tzv. Zlatého veku moderného tanca, ktoré znamenalo prevrat v baletnom umení. Vták ohnivák a Petruška v štátnej opere v Banskej Bystrici v choreografii Jozefa Dolinského a v hudobnom naštudovaní Igora Bulu. Mediálni partneri. Štátna opera v Banskej Bystrici obohatila svoj repertoár o dva svetoznáme baletné tituly Igora Stravinského Vták ohnivák a Petruška, dva príbehy o ľudskej slobode a nemožnosti ovládať a vlastniť dušu človeka. Vznikli v 20. storočí v období tzv. Zlatého veku moderného tanca, ktoré znamenalo prevrat v baletnom umení. Vták ohnivák a Petruška v štátnej opere v Banskej Bystrici v choreografii Jozefa Dolinského a v hudobnom naštudovaní Igora Bulu. Mediálni partneri. Štátna opera v Banskej Bystrici obohatila svoj repertoár o dva svetoznáme baletné tituly Igora Stravinského Vták ohnivák a Petruška, dva príbehy o ľudskej slobode a nemožnosti ovládať a vlastniť dušu človeka. Vznikli v 20. storočí v období tzv. Zlatého veku moderného tanca, ktoré znamenalo prevrat v baletnom umení. Vták ohnivák a Petruška v štátnej opere v Banskej Bystrici v choreografii Jozefa Dolinského a v hudobnom naštudovaní Igora Bulu. Mediálni partneri.